Kriste zjavili všetko nám. Radosť veľká sa zjavuje a tento svet potešuje. Kráčajte, bratkovia, k jasličkám, aby ste zjavili všetko nám. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Milovaní bratia a sestry, vitajte v Božom chráme. Na Slovensku slávime troch kráľov, pekne 6. ako sa patrí, aj my sme si to tu pripomenuli v kostolíku, ale v Kanade je presunutá táto slávnosť na dnes, na nedeľu, takže by sme si ju oslávili v takomto krásnom veľkom počte. Svetú omšu začnem posvetením vody, soli, tymiánu a kriedy. Odpovedať budeme, prosím, velebíme ťa Bože. Velebíme ťa Bože. Velebíme ťa, Bože, všemohúci Otec, že si dnešného dňa svetlom hviezdy zjavil svojho Syna všetkým národom. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, že si nám Ježiša Krista pri jeho krste zjavil ako svojho milovaného Syna. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, že tvoj Syn na svadbe v Káne Galilejskej premenil vodu na víno a tak zjavil svoju moc. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože. Modlíme sa. Všemohúci Bože, ty si stvoril vodu ako prvok života. Tvoj Syn sa pre naše hriechy dal pokrstiť vo vlnách Jordána a tak posvetil vodu. Aj nás si urobil svojimi deťmi vo vode krstu. Požehnaj túto trojkráľovú vodu silou Ducha Svätého, aby nás posilnila, obnovila v nás milosť Svätého krstu a chránila nás pred každým zlom tela i duše. Daj, nech sa stane všetkým, ktorí si ňou kropia príbytok, znakom tvojej moci a blízkosti, skrze Krista nášho Pána. Amen. Všemohúci Bože, prosíme ťa, požehnaj aj túto soľ. Svojmu prorokovi Elizeovi si ukázal nasypať do prameňa, aby vode vrátila blahodárnu silu. Aj my sypeme soľ do vody a prosíme ťa, aby nás pokropenie touto vodou oslobodilo od nepriateľských útokov a pomohlo nám žiť pod stálou ochranou Ducha Svätého skrze Krista nášho Pána. Amen. Dobrotivý Bože, požehnaj túto kriedo, ktorou urobíme znak kríža nad vchodom do našich príbytkov. Daj, nech nezabudneme, že celý náš život patrí tomu, ktorý nás na tomto znaku vykúpil, skrze Krista nášho Pána. Amen. Prosíme ťa, požehnaj toto kadidlo, ktoré zapaľujeme pri spomienke na dary mudrcov od východu. Urob ho znakom svojho požehnania, ktoré preniká naše príbytky a z našich domovov utvor miesta bratskej lásky a pokoja, skrze Krista nášho Pána. Amen. Teraz nasypem soľ do vody a potom pokropím vás všetkých a na záver tento obrad kajúcnosti a pripomenutie si vlastného krstu zakončíme osobitnou modlitbou.
Po svetnom tichu sme si pripomenuli veľké dobrodenie krstu, ktoré sme dostali ako nezaslúžený dar. Nech nás všemohúci Boh očistí od hriechov a nech nás touto eucharistickou obetou posvetí, aby sme sa mohli s ním zúčastniť na nebeskej hostine v jeho kráľovstve. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja, Pane Bože, Král, Král nebeský. Boh Otec všemohúci, gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší. Ježišu Kriste, z úchom svetým, sláve Boha Otca, amen. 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 Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Modlíme sa. Bože, Ty si dnešného dňa svetlom hviezdy zjavil svojho Syna národom. Aj my sme ťa už spoznali svetlom viery a prosíme, priveď nás láskavo k Tebe, aby sme mohli hľadiť na Tvoju velebu. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého, po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Vstaň, zažiar Jeruzalem, lebo prichádza tvoje svetlo a Pánova veleba vzišla nad tebou. Lebo hľa, tma zahaľuje zem a temnota pokrýva národy, ale nad tebou zíde Pán a jeho veleba sa zjaví na tebe. Národy budú kráčať v tvojom svetle a králi v jase, čo ti vzišiel. Pozdvihni oči a dívaj sa na vôkol. Títo všetci sa zhromaždili, prišli k tebe,
Zďaleka prichádzajú tvoji synovia a tvoje céry nesú v náruči. Uvidíš to a zažiariš, rozochveje a rozšíri sa tvoje srdce. Lebo k tebe sa obráti bohatstvo mora. Poklady národov prídu k tebe. Záplava tiav ťa pokrie, čevatá z Madianu a Efy. Prídu všetci z Osáby, zlato a kadidlo prinesú a zvestujú Pánovu slávu. Počuli sme Božie slovo. Budú sa ti kláňať, Pane, všetky národy sveta. Budú sa ti kláňať, Pane, všetky národy sveta. Bože, zver svoju právomoc kráľovi, kráľovmu synovi svoju spravodlivosť, aby spravodlivo vládol nad tvojim ľudom a podľa práva nad tvojimi chudobnými. Budú sa ti kláňať, Pane, všetky národy sveta. V jeho dňoch bude prekvitať spravodlivosť a plnosť pokoja, kým mesiac nezhasne a bude panovať od mora až k moru a od rieky až na kraj zeme. Budú sa ti kláňať, Pane, všetky národy sveta. Králi Taršišu a ostrovov prinesú ti dary, oddajú mu dane králi Arabov aj z Osáby. Budú sa mu kláňať všetci králi, slúžiť mu budú všetky národy. Budú sa ti kláňať, Pane, všetky národy sveta. On vyslobodí bedára, čo volá k nemu, i chudobného, ktorému nik nepomáha. Zmiluje sa nad chudobným a bedárom, zachráni život úbožiakom. Budú sa ti kláňať, Pane, všetky národy sveta. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, počuli ste o dare Božej milosti, ktorý som dostal pre vás, lebo zo zjavenia som sa dozvedel tajomstvo. Ono v iných pokoleniach nebolo ľuďom známe tak, ako sa teraz v duchu zjavilo jeho svätým apoštolom a prorokom, že pohania sú spoludedičmi, spoluúdmi a spoluúčastníkmi prisľúbenia v Kristovi Ježišovi skrze evanjelium. Počuli sme Božie slovo. S vami.
Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď sa za čias kráľa Herodesa v judejskom Betleheme narodil Ježiš, prišli do Jeruzalema mudrci od východu a pýtali sa, kde je ten novonarodený židovský kráľ? Videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť. Keď to počul kráľ Herodes, rozrušil sa a celý Jeruzalém s ním. Zvolal všetkých veľkňazov a zákonníkov ľudu a vyzvedal sa od nich, kde sa má narodiť Mesiáš. Oni mu povedali, v judejskom Betleheme, lebo tak píše prorok. A ty, Betlehem, v judejskej krajine, nijako nie si najmenší medzi poprednými mestami Judej, lebo z teba vyjde vojvoda, ktorý bude spravovať môj ľud Izrael. Tu si dal Herodes potajomky zavolať mudrcov a podrobne sa ich povypitoval, kedy sa im zjavila hviezda. Potom ich poslal do Betlehema a povedal, choďte a dôkladne sa vypitujte na dieťa, keď ho nájdete, oznámte mi, aby som sa mu aj ja išiel pokloniť. Oni kráľa vypočuli a odišli. A hľa hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až sa zastavila nad miestom, kde bolo dieťa. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Vošli do domu a uvideli dieťa s Máriou, jeho matkou, padli na zem a klaňali sa mu. Potom otvorili svoje pokladnice a dali mu dary, zlato, kadidlo a mirhu. A keď vo sne dostali pokyn, aby sa nevracali k Herodesovi, inou cestou sa vrátili do svojej krajiny. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, tu ich máme našich slávnych troch kráľov, Gašpara, Melichara a Baltazara. Inak zaujímavé, že to naše slovenské Gašpar, to sa najviac blíži k originálu, lebo potom latinčina to preložila Kaspar, aj v angličtine máme Kasper alebo Kasper, tak nejak. Ale my máme Gašpar, Slováci, a takto nejak podobne, alebo skoro rovnako to znie aj v tej pôvodnine, pôvodnom jazyku. Predstavte si, milovaní bratia a sestry, vzdialenosť, ktorú títo králi museli prejsť. Včera na stretku s mladými sme si to aj na mape trochu porovnávali. Sme si pozreli veľkosť Slovenska. No a potom sme tu veľkosť Slovenska prikladali k tomu ďalekému orientu, východu. A približne 10, možno že až 15 krát veľkosť Slovenska je vzdialenosť, ktorú museli títo králi prekonať. Neuveriteľné. Čo by to znamenalo prejsť peši celé Slovensko, od Bratislavy až po Košice? To by bola riadna štreka. Alebo od hradu Devín až po Novú Sedlicu na východe. To by bolo čo? A teraz si zoberte, že to musíte prejsť 10 alebo 15 krát peši. Podľa tých najstarších tradícií králi pochádzali z východu, to máme aj vo Svetom písme, z východu, ako si budeme neskôr hovoriť presnejšie, z končín Perzie, možno aj Babylonie, Arábie a Afriky alebo Indie. Si to presnejšie rozoberieme. Predstavte si, milovaní, že tí muži prešli takú obrovskú vzdialenosť, aby videli to, čo my vidíme tu. Trošku sa ináč podobajú aj vám, pretože vy ste taká osobitná farnosť, že musíte tiež prekonávať také vzdialenosti, o ktorých sa Slovákom na Slovensku ani nesníva, aby ste sa dostali do kostola. Čiže v tomto sa im veľmi podobáte. Ale aj tak, chvála Bohu, tá cesta predsa len je v aute a je kratšia, ako keby sme mali cestovať niekde z Mexika, peši, alebo z Kalifornie. Takže to, čo oni museli prejsť, takú obrovskú vzdialenosť, my to tu máme. To, s kým sa oni túžili stretnúť a museli mesiace a mesiace putovať,
My ho tu máme. Ježiša Krista. Nášho priateľa našej duše. Toho, ktorý nás nikdy nesklame. Toho, ktorý jediný mi rozumie. Ešte lepšie ako môj vlastný manžel alebo manželka. Ešte lepšie ako môj kňaz. Ešte lepšie ako môj dôverný priateľ, priateľka. Ježiš Kristus rozumie mojej duši. A tak, ako moji dobrí priatelia a príbuzní, ktorí ma veľmi majú radi a snažia sa mi pomáhať a chcú ma vo všetkých situáciách ochrániť, o to viac Ježiš, a dokonca On je jediný, ktorý ma skutočne môže zachrániť, ktorý ma môže spasiť. Prvýkrát v súvislosti s tromi kráľmi, alebo vy ich máte tu, ja ich mám zase pred sebou, v jasličkách, Mirko ich tam už doplnil. Prvýkrát v súvislosti s tromi kráľmi v Evanjeliu podľa svätého Matúša sa stretáme s týmto slovom chára, to znamená radosť. Ja by som vám to zacitoval v pôvodnine. Echaresan charan megalén sfodera. Pozriem sa, ako to máme tu v slovenčine. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Takže my sme to preložili, že nesmierne sa zaradovali. Nesmierne sa zaradovali. Doslova echaresan charan megales fodera, to znamená, že zaradovali sa radosťou obrovskou. A toto slovo už ani neviem preložiť sfodera, pretože sfodera znamená ako keď niečo vybuchne. Ohňostroje, nie? Ohňostroje, keď vybuchnú. A zažiari to. Čiže tá megale, však mega, mega je obrovský, mega je obrovský, a sfodera je až taký vybuchnutý a rozžiarený. Čiže ten biblický text sa jednoducho snažil opísať, že v srdci troch kráľov bola obrovská radosť. A že tá radosť bola nejak spojená so svetlom. No však bola spojená s hviezdou. Ako zbadali hviezdu. Sa im rozžiarilo srdce a nesmierne sa zaradovali. Hviezda má samozrejme aj vedecké vysvetlenie. Vedci hovoria, že v tých časoch bolo niekoľko ukazov, či už to bola supernova, alebo spojenie planet Saturnu a Jupitera, ktorý zažiaril, alebo možno aj kometa. Ale zázračné je to, že tá hviezda sa pohybovala, pretože išla od východu. Potom, keď králi sa stratili, že vôbec nešli smerom k Ježiškovi, ale išli navštíviť vraha masového Herodesa, čiže úplne sa stratili na ceste, tak sa im stratila aj hviezda. Ale keď sa potom spamätali a išli správnym smerom, tak sa im hviezda znova objavila a zastavila sa nad miestom, kde bol Ježiško. Čiže toto vidíme, že bol zázračný úkaz, že tá, ak to bola nejaká konjunkcia planéta alebo nejaká supernova, ona nemôže putovať, ale ona putovala. Pán Boh urobil veľký zázrak pri narodení Pána Ježiša. No a králi sa nesmierne zaradovali. Milovaní bratia a sestry, ja si myslím, že toto je hlavné posolstvo troch kráľov. Radosť, ktorú nám nič vo svete nemôže dať, ktorú nám dáva iba Boh. Pamätám si, že keď som chodil v Taliansku kázavať s jedným černochom kňazom, možno som vám to už aj hovoril, tak on mi povedal, že on nikdy v živote nepočul slovo depresia. Ani nevedel, čo to je. A pritom zažívali v Kongu, on bol z Konga, zažívali občiansku vojnu, žili vo veľkej chudobe, museli sa stále sťahovať. Ale on mi povedal, že on zistil, čo je depresia, až keď prišiel do západnej Európy. Najskôr pôsobil v Švajčiarsku a potom bol na štúdiách v Taliansku spolu so mnou. Povedal, on sa ináč stále usmieval, viete, ako títo černosy. Stále sa usmieval a povedal, ja som vôbec nevedel ani naša rodina, čo je to depresia. A túto ľudia, ktorí aj majú strechu nad hlavou, majú prácu, majú veľa vecí, ktoré sa o ktorých sa nám ani nesníva, tak rád za radom hovorí, že som v depresii, mám depresiu, som nešťastný, som smutný. Západná civilizácia stráca radosť. Kde máme ľudí, ktorí sa ešte pozerajú hore na oblohu?
No ja dúfam, že tu v kostole máme ľudí, ktorí vedia ešte zdvihnúť hlavu hore, pozrú sa na oblohu a srdce sa im naplní radosťou z tej nádhery, ktorú Boh pre nás stvoril. Žiaľ, túto nádheru oblohy, nádheru skutočnej hviezdy, ktorá nám žiaria, ktorá nám ukazuje na Krista, nám vystriedali iné svietiace objekty, ktorým nezdvihneme takto hlavu a nepoznáša nás to ako ľudí, ale sklopíme si hlavu. Sklopíme si hlavu, ako možno, že tí naši predkovia, ak je to pravda, že sme sa vyvinuli z tých všelijakých ľudopov, tak oni boli ešte takýto zhrbení, tak si sklopíme hlavu k tomu malinkému trblietavému mobilčeku a dokážeme tam stráviť hodiny. Od zajtra sa aj v našej farnosti ponúka Exodus. Exodus nie je normálny život, pretože sú to 3 mesiace sebazapretia. My nie sme povolaní, aby sme žili tak, ako v exote stále. Nie je normálne napríklad úplne sa odstrihnúť od sociálnych sietí, internetu, mobilu, počítača. To nie je normálne. Ale 3 mesiace sa mnohí z vás a spolu s vami aj ja budeme o to snažiť, aby sme trošku vykompenzovali to, čo tiež nie je normálne. Že mladá generácia, ale nielen mladá, aj iná, dokážu stráviť viacej času pri svietiacej obrazovke ako pri modlitbe. Naozaj, keď si to rozmeníme, že či viacej času dám modlitbe alebo svietiacej hviezdičke televíznej obrazovke alebo tej počítačovej mobilnej obrazovke, tak s hanbou musíme sa viacerí priznať, že viacej času strávim pri tej hviezde, pri ktorej som takto sklopený, ako pri tej hviezde, ktorá ma práve že poznáša. A to, viete, to nie je len symbolické, to je reálne. To ma povznáša k skutočnej radosti, k zmyslu života, k tomu, že prežijem ten život, a čo život, deň prežijem tak, že si poviem, malo to zmysel, bolo to dnes pekné, nežijem nadarmo, pretože žijem s Kristom, s mojim priateľom Ježišom, na ktorého mi tá hviezda neustále ukazuje. Takže mnohí z vás sa teraz úplne okrem práce, pretože na prácu sa môžu používať tieto technické prostriedky aj cez Exodus, ale mnohí z vás sa úplne zrieknú techniky na zábavu. Čo opakujem, nie je celkom normálne, pretože ona patrí do nášho života v rozumnej miere. Ale budeme sa snažiť vykompenzovať to, čo skutočne nie je normálne, že nás ovláda. Exodus je jedna úžasná aktivita, ktorá nám pomáha dostať sa do normálu, či už je tam predpísaný povinný 7-hodinový spánok. Aby si to človek ustrážil, musí si trošku preorganizovať život. Alebo je tam hodina modlitby denne. Čo tiež možno, že nie je celkom normálne, že asi obyčajný bežný kresťan katolík nemá čas sa hodinu modliť, ale cez tie 3 mesiace ho to nesmierne prerobí. Neuveriteľným spôsobom to prerába dušu človeka. Milovaní bratia a sestry, ja som veľmi šťastný, že v tejto farnosti toľko ľudí sa, dokonca už aj mladí ľudia sa mi hlásia na tento exodus a s Božou pomocou sa budeme snažiť vykompenzovať to, čo sa nežije normálne v dnešnom svete, tak to nejako vykompenzovať. Poďme teraz k našim kráľom. Títo králi boli veľmi, veľmi obľúbení v kresťanskej tradícii. Boli to ľudia, ktorí mali cieľ, ktorí mali smer. Aké je to krásne, keď aj vy, ktorí tu žijete v takej ďalekej krajine, máte pred sebou cieľ života. Máte presný smer. A jasné, že ten smer nie je len to, že nabaliť sa tu peniazmi, to nikto z vás tu nemá, čo tu žijete, čo tu teda chodíte do kostola, ale máte smer, že som strašne ďaleko od Slovenska, ale viera, ktorú som zdedil od mojich slovenských otcov, sa v každom prípade musí v mojej rodine zachovať. To je cieľ číslo 1. Som taký šťastný, že sa nám znovu začína kostolík naplňať. Nech s Božou pomocou to už bude tak ďalej, aby ste tu aj nemali depresívneho kňaza a prázdny kostol. Vďaka Bohu a ďakujem vám zo srdca, že prichádzate, drahí bratia a sestry, že cez všelijaké prekážky a sebazápory prídete na svätú omšu v nedeľu. Pretože toto je ten hlavný cieľ. To obdivovali vždycky aj kresťania na troch kráľov, že oni išli za cieľom. Viete, vy ste není celkom, taký by som povedal,
normálni Slováci. Vy, ktorí ste emigrovali, tak vy ste ľudia zdravo tvrdohlaví, zdravo rebelanskí, zdravo cieľavedomí. Keď si len pomyslím, čo ste museli prekonať ešte aj za komunizmu, aby ste sa sem dostali, alebo ako tu aj žijú niektoré mladé páry, mladé rodiny, ktoré si tu rentujú byt za 2000 dolárov niekde v downtowne, maličky. Ako sa tu musia ľudia všelijako obracať? No to sa nedá bez toho, aby človek nemal stanovený cieľ. Zachovajme si tento vznešený cieľ, ktorým je Kristus. Lebo len On nám môže rozžiariť dušu. On nám môže dať teplo priateľstva. Že nie som na tomto svete sám. Je tu Boh, ktorý ma miluje a ktorý nado mnou die v každej chvíli, aj v tých temných nociach. Takže poďme na Troch kráľov. Bratia a sestry, tuto pozrite sa, máte jedno z najstarších vyobrazení Troch kráľov na jednom z týchto náhrobných pomníkov. Ak si pamätáte, som vám ukazoval náhrobný pomník, kde bola celá scéna narodenia Pána Ježiša. Ale tento je vzácny, pretože tu máme len troch kráľov, ako prichádzajú za Ježišom. Vidíte, že ešte aj majú vietor v plachtách, že sa naozaj ponáhľali k Ježišovi. Tak ako aj my sa niekedy ponáhľame cez ten trafik, aby sme sa sem dostali. Ale ponáhľame sa hlavne v tom duchovnom zmysle, že už sa neviem dočkať, kedy bude nedeľa a kedy pôjdem do slovenského kostolíka, aby som si tu trošku načerpal toho pokoja do duše, aj trošku priateľských vzťahov, aj jednoty, ktorá je medzi nami. Včera sa ma opýtali na stredku mladí, že ako je to možné, že keď jeden prišiel z Arábie, druhý z Perzie, ďalší z Afriky, ako je to možné, že kde sa oni stretli? Ako sa oni dohodli? Však oni sa nemohli si začetovať, že hello, WhatsApp, prídem tam a tam. No, oni sa stretli niekde asi pred Jeruzalemom, už keď boli v ciele cesty, pretože to mali vypočítané na základe hviezdy. A toto je krásne, že ak ľudia hľadajú Krista, vždy sa stretnú. My sme tu komunita, ktorá má aj rozličné názory, ale keď my hľadáme Krista, tak sa vždy stretneme. Vyobímame sa tu po svätej omši a je nám spolu dobre. Prečo? Lebo hľadáme Krista. Presne ako títo traja páni. Ešte sme aj my prišli z obrovskej diaľky, ako oni prišli z obrovskej diaľky. Ináč vidíte, že tu je napísané, že Severa, to bolo typické meno rímske, táto žena vľavo sa volala Severa a pod ňou je napísané čo? In Deo Vivas. O, to je pekné. Čo to znamená? To je konjunktív, to je zvolanie. Nech žije v Bohu. No? Takže keď bola pochovaná, nech žije v Bohu. A nech novonarodený Kristus jej dá život. Tuto máme ďalšie vyobrazenie troch kráľov, tiež rovnako staré. Toto sa nachádza v rímskych katakombách. Priatelia, to sú traja králi ešte z prvého storočia. Toto máme obrazy z prvého storočia, čiže presne keď sa rodilo kresťanstvo. Vidíte, že tá legenda troch kráľov asi nebude legenda, ale bude to realita. Počet síce nevieme z písma, tam máme len, že mudrci z východu, ale Sväté písmo predsa v Starom zákone nám predpovedalo jednak v prvom čítaní, že prídu mudrci z východu, to bol Izaiáš 60. kapitola, ktorí donesú dary kadidlo a zlato, sa tam spomínalo, čítala nám Majka. A potom v žalme zase Ivka spievala, že to je žalm 72, že králi od východu zo Sáby, či z Arábie prídu, z Perzie, pokloniť sa Ježiškovi. Takže ono to všetko sa naplňa, tie dávne proroctvá, ktoré boli niekoľko storočí pred Kristom vyslovené. No a teraz tu už máme taký typickejší obraz troch kráľov, možno by som zvolil ešte tento, ktorom je tak nádherne opísaná ich emócia, ktorú mali. Takže poďme hneď na prvého, ktorý sa pozerá na Ježiška a žiari. Žiari. V ňom sa práve, že sfodera megale cháran, čiže úplne sa to, úplne vybuchla radosť, ktorá vychádza z Božieho srdca, sa to tak, ako ten ohňostroj, sa to tak krásne, viete, a neviem to povedať po slovensky, ale to je tá sfodera megale charas. Celý je ožiarený Ježiškom. Tak to je Melichar, ktorý prichádza z Perzie, prináša Ježiškovi
zlato a čím vlastne mu hovorí, že ty si môj kolega, ty si tiež kráľ ako ja, pretože zlato sa vždycky odovzdávalo ako... zlato vždycky dávali kráľom. Dávali to všelijaké bohaté kniežatá, ktoré tak kráľom prejavovali úctu. Aj poslušnosť. Potom tam máme nad ním skloneného tmavej pleti, to je Gašpar. Gašpar, ktorý, už som povedal, že my v slovenčine ho máme tak pekne, ho vyslovujeme ako aj v pôvodnine. On bol buď z Afriky, alebo z Indie. To celkom nevieme, ale bol tmavej pleti. A ten prináša kadidlo. Vieme dobre, že kadidlo znázorňuje božstvo, pretože kadidlo sa v časoch, keď žil pán Ježiš, nesmelo používať, nie že by ste si zapálili nejaké kadidlo doma pre vôňu, to bolo zakázané, to sa mohlo používať len, keď sa incenzovali bohovia. Čiže to patrilo jedine Bohu. No a potom tam bol tretí, ktorý je v úzadí, a to je Baltazár, pochádzajúci z Arábie, z arabskej púšti, zo Sáby, ktorý prináša mirhu. To znamená masť, ktorou sa potierali tela po smrti. A tým vlastne naznačuje, že pán Ježiš bude nielen nesmrteľný Boh, ale aj človek smrteľný, ktorý položí život za nás. Toto myslím, že vieme, ale sme si to ešte upresnili vzhľadom na aj pôvod troch kráľov, aj ich mená, aj ktorý, aké dary prináša. Takže ešte by som to raz opakoval. Prežiarený Melichar z ďalekej Perzie, to sú tisíce kilometrov, prináša zlato. A potom niekde z Afriky alebo z Indie Kašpar prináša i kadidlo. A z Arábie Baltazár prináša tento. Mirhu, ďakujem, mirhu. No, to by som teraz vypol, pretože na záver, milí bratia a sestry, by som chcel vám ešte ukázať jednu vec. Moje obľúbené zviera, ja mám strašne rád ťavy. Asi, neviem, možno keď som bol malý, tak v zoologickej záhrade som si ich obľúbil, lebo oni sa tak pekne pozerajú. A mali sme jednu ťavu, ktorá, keď jej dali niečo, tak sa vždy usmiala. A keď jej dali niečo, čo bolo kyslé, tak ich oplúla. Ale ťava mi je blízka, pretože môj otco mi vždycky hovorí, že ja žijem ťavý režim. To znamená, že sa najem a potom dva dni nejem. že žijem tak neporiadne. No ale v duchovnom zmysle mne to je veľmi sympatické, že tá ťava dokáže toľko absorbovať aj vody, aj jedla, že ona potom na púšti vydrží niekoľko dní. Či to nie je nádherný obraz, bratia a sestry, vás, ktorí prichádzate v nedeľu na svätú omšu? Tu sa nasýtite, duchovne napojíte a mnohí z vás potom pôjdete do života, ktorý sa niekedy podobá na púšť, niekedy na búrku, niekedy na zemetrasenie. A to, čo tu načerpáte, tak vám vydrží na celý týždeň. Pretože sú to obrovské dary, ktoré ako energia alebo benzín nás poháňajú celý týždeň. Takže buďme múdri ako táto ťava, ktorá sa dokáže nasýtiť na niekoľko dní, aby žila z toho, čo nám Boh dnes ponúka. Amen. Teraz prosím, povstaňme a pomodlíme sa modlitbu Verím v Boha, ktorú môžeme dnes obetovať za tých našich príbuzných alebo priateľov, ktorí sú vzdialení, ešte veľmi, veľmi vzdialení od Pána Ježiša, ale Kristus ich už volá a svojou láskou priťahuje, aby im dal zmysel a krásu života.
Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätá Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Bratia a sestry, pokloňme sa nášmu kráľovi, uloženému v jasliach, a nábožne sa modlíme. Volajme, pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Prosme za cirkev. Nevestský ženich, posvedcuj svoju nevestu cirkev a urob ju znamením lásky pre všetky národy. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Prosme za celý svet. Kráľ slavy, zažiar ako svetlo národom a priveď ich do svojho kráľovstva. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Prosme za tých, ktorí hľadajú Pána, Spasiteľ sveta. Priveď k sebe všetkých, ktorí ťa hľadajú s úprimným srdcom. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Prosme za pochybujúcich vo viere, Ježišu, pramen svetosti. Daruj im pevnú vieru, aby láskou k Tebe a k ľuďom odpovedali na Tvoje zjavenie. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Prosme aj za naše farské spoločenstvo. Kráľ všetkých srdc, pritiahni nás k sebe a daj, aby sme ťa často navštevovali a kláňali sa Ti v oltárnej sviatosti. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Ježišu, kráľ slávy, vypočuj naše prosby a daj, aby sme ako synovia svetla kráčali v ústrety Tebe, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Milovaní bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán prijme obetu z tvojich rúk
na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, zhliadni na dary svojej cirkvi, ktorá ti neprináša zlato, kadidlo a mirhu, ale Ježiša Krista, ktorý sa v týchto daroch sprítomňuje, obetuje a nám dáva, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Svätý Oče, lebo dnes si odhalil tajomstvo našej spásy, keď sa Kristus zjavil v našej smrteľnej prirodzenosti, obnovil si nás slávou Jeho nesmrteľnosti. Preto s anielmi a so všetkými svätými spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, hosanna na výsostiach, hosanna na výsostiach. Hosanna na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Hosanna na výsostiach. Hosanna na výsostiach. Hosanna na výsostiach. V tejto chvíli sa bude Pán Ježiš za nás obetovať na oltári. Aj keby som bol jediný človek na zemi, on by to urobil. Ale osobitným spôsobom sa bude obetovať za rodinu Chorvátovú, za ktorú je obetovaná táto svätá omša. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svätosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvniež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ju k dokonalej láske. V jednote s naším pápežom Františkom, biskupom Michalom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádej na vzkriesenie,
i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a svätým Cyrilom a Metodom i so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Podľa najstaršej tradície sa Gašpar, Melichar a Baltazár stali kresťanmi a zomreli všetci traja okolo Vianoc, mnoho desaťročí po tejto udalosti. Aj oni sa určite modlili modlitbu, ktorú teraz prednesieme nebeskému Otcovi. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeli svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja, pokoja bratská láska. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Páne, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Na tom vidíte regem angelů.
Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, sprevádzaj nás vždy a všade nebeským svetlom, aby sme stále lepšie poznávali tajomstvo, na ktorom si nám doprial účasť a prijímali ho so vzrastajúcou láskou skrze Krista nášho Pána. Super krátke oznámy dnes budú, lebo aj tak sa nám to už poriadne natiahlo. Prosím, tí, ktorí chcete ostať na Exodus, tak ostaňte trošku v kostole. Dáme si také prvé kratučké stretnutie, do 10 minút maximálne. Alebo nejakí zvedavci, ktorí chcete o tom viacej vedieť, tak si o tom viacej povieme. Nie je to také hrozné. V Žiari mi to robili aj 14-ročné deti a zvládli to úplne na jednotku. Takže myslím, že sa to s Božou pomocou dá. Pozdravujem do Žiaru 14-ročné deti. Viete, ktorá krajina si najviac asi uctieva troch kráľov? No predsa Arménsko. Prvá krajina na svete, ktorá prijala kresťanstvo oficiálne ako štát. A oni majú v obrovskej úcte troch kráľov, pretože podľa tradície práve v Arménsku zomreli všetci traja. A ich relikvie boli potom prenesené do Nemecka, do Kolína nad Rínom, kde doteraz si môžeme uctiť v kostole ich pozostatky. Armeni sú na to nesmierne hrdí. A kresťanstvo si držia zubami nechtami. Verím, že podobne aj Slováci, že si nenecháme vieru vytrhnúť z rúk. Príjmite prosím požehnanie. Samozrejme, ak by niekto chcel posvetiť príbytok kňazom, tak v najbližších dňoch a týždňoch som úplne k dispozícii. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom, Bohu vďaka. Prajem vám požehnanú a krásnu nedeľu zjavenia Pána. Tichá noc, svätá noc, všetko spí. She